Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Zahuba vojakov. V armáde máš dva typy vojakov. Tých, ktorí sa dotkli čudných nových robotov a tých, ktorí kopajú hroby. The first law is as follows. A robot may not harm a human being or through inaction allow a human being to come to harm. Ciele, spôsob, explóziu alebo bomb, zachráň väčšinu ľudí. Vysielaj postupne obetných baránkov, jedného za druhým. So zvyšnými vojakmi ustupuj. Tak tieto robobomby budeme ničiť tak, že sa obetujú vojaci. Niektorí vojaci a so zvyšnými budeme ustupovať niekde tejto veži. Máme tu cyklus Valtru, ktorý sa vykonáva opakovane. V ňom si nájdeme pole všetkých nepriateľov, nájdeme si aj najbližšieho nepriateľa a nájdeme si aj priateľov. Prvého vojaka z pola pošleme, aby sa obetoval. Použijeme metódu command prvého vojaka z pola, priateľov, pole je číslované, indexované od nuly. Takže pošleme priateľa, ktorý má index 0, aby zaútočil na nepriateľa. Potom využijeme nový cyklus for. Tento raz nebudeme hľadať prvky nejakého pola, ale to pole si najskôr pomocou range vytvoríme, tým si vlastne vytvoríme čísla od jednotky až po dĺžku pola. A platí tu, že vrátanie jednotky a nevrátanie toho čísla, ktoré určuje dĺžku pola. Napríklad, ak je dĺžka pola priateľov 10, tak budeme prechádzať číslami od jednotky až po 9. Nájdeme si priateľa podľa toho indexu a zvyšným vojakom zavelíme útek. Takže bude tu druhý argument, reťazec presunu a cieľ bude objekt. Literál objektu, presunieme ich niekde sem, 8.30, takže x-ová súradnica bude 8 a y-ová bude 30. Odoslať. Že prvý vojak sa obetoval, opäť prvý vojak aktualizovaného pola. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali novému druhu cyklu for in range.